zlatá medaila. Kov najcennejší. Po 4 rokoch opäť na krku tejto dámy. Anastázia Kuzminová, rodáčka z Ťumenu, žijúca v Banskej Bystrici a reprezentujúca Slovenskú republiku. Naša Nasťa, dvojnásobná olympijská víťazka. Víťazka šprintu na 7,5 km vo Vancouveri aj v Soči 2014. A opäť jej víťazné gesto a úklon. Tak ako včera, tak aj dnes. Od Sergeja Bubku teda preberá zlatú olympijskú medailu. Tak a teraz samozrejme hymna Slovenskej republiky на počesť víťazky Насти Кузьминовой. Дамы и господа, прошу всех встать. Звучит гимн Словакии. Po druhýkrát vo svojej kariére dokázala získať zlatú olympijskú medailu. Po Vancouveri, teda aj v Soči 2014, deklasovala konkurenciu a ovládla šprint na 7,5 km. Stala sa prvou ženou v histórii, ktorej sa podarilo obhájiť zlato na olympijských hrách. Týmto víťazstvom sa zaradila na 5. miesto historického poradia najúspešnejších biatlonistiek olympijskej histórie k Ruskám Antise Rescovovej a Olge Zajcevovej a k svojej veľkej súperke z Vancouveru Magdaléne Neunerovej. Okrem Nasti sa 2 zlaté v individuálnych disciplínach podarilo získať len Katy Wilhelmovej, Magdaléne Neunerovej a v Lillehammeri 94 aj Kanaďanke Miriam Bedárdovej. Žiadna z nich však nedokázala obhájiť tú istú disciplínu. No a uvidíme, zajtra má Nasťa Kuzminová pred sebou